Jo, čaute ľudia, a ja sa vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme video z hry Car Dealership Tycoon a máme tu ďalší update, takže poďme si ho rozobrať. Do Car Dealership Tycoon nám pridali nové Corsa 12S, takže to je Ferrari, neviem aký model, môžete napísať do komentárov, takže píšte. Toto auto je možné dneska v novom závode, ktorý nám to pridal do tejto hry a poďme si ukázať, jak toto auto vlastne získať, takže ideme rovno na to. Tuto máte tabulku, kde môžete vidieť, jak získať toto auto, takže tuto máte body, za ktoré môžete zničiť, áno, v tom závode musíte zničiť tieto objekty. Takže kúžele za 350 bodov, pneumatiky za 500 bodov, billboardy za 2750 bodov a plus extra driving pointy, to keď budete driftovať. Jo. Tuto máte body, ktoré získate za ten závod. Takže dostanete Race Boost, 200 000, Race Engine, Outdoor odsvietenie a to je zatiaľ všetko. Toto auto sa mi akože veľmi páči, fakt je pekné, aj pekný zvuk je veľmi dobrý. Zatáčanie je celkom také OK, dá sa toto zatáčanie. Poďme si toto auto otestovať na diaľnicu, že ako má maximál. OK, už sme na diaľnici, takže ideme na to. OK, 350, 250, 300, podáme 350, 350, 380, 400, 404 km. Durky, a už som nenabúral. No ešte to bolo všetko z tohto updateu. Čakal som, že to bude nejaký väčší update, ale čo už, možno nám pridať ďalší update, toto bol taký víkendový update. No nič ľudia, takže sa majte, tak zatiaľ.